Takže já vás zdravím u tohto videa. Dneska si zahráme Stick War Legacy. No. Čo si dáme? Toto. Já už jsem to hrál. Ano, tu jsem skončil a můžeme si dát aj nové. Ne, tak chcem tuto. A jdeme od začátku, abyste viděli, jak to má levely. Nevadí, ideme tam, kde som skončil. Level, čo nemôžem dať. Za to, že ste tu vy, tak sa ho pokúsim dať. Pokúsim vyhrať. Jo. Zateším, že keď budem mať týchto, budú silný. Počkať, môžeme ich hľadať? My ich môžeme hľadať. Super. Nie, nepôjdeme do útoku. Skúsim ísť ale s týmto. Oni prístupne sa zdelia. Ojaj, on mi vyberá veľa. No ale, mi sa pribúdal. Pribúda trošku život. Tak dá toho do toho. Alebo, že by sme ho zabili? Výborne. Nič, tu sa nie, jednou ranou do hlavy nás dali. Budujeme. Ten nádherný západ slnka je. On tam leží na zemi, spí. Prečo tak pomaly zarábajú? Musíme ich dostať čo najviac ako oni. Dobre, môžeme dávať vojakov radšej. OK. Dáme veľkého strelca. Keby sa chystali na armádu, vojnu. No za tým len dvoch. A my? Dáme si ich trošku vyššie. Tak. No dobre. Ups, dali vojnu útok. My sa zdialíme, lebo máme ešte slabú armádu. Čo? Oni nás zastrašili, to není fér. Aby boli rýchlejšie, mali peniaze. Čo tu máme? To neviem vôbec čo. Nevadí. Ne, ústup. Oni majú veľa, oni majú viacerých. Ničte. Zabite ich. Nie, nás ničia sochu. Tak počkajte. My si dáme ešte jednu veľkostrelca. Ale ako sa mi rýchlo míňa život, ale aj nám. Musím si upgradenúť sochu. Nejde ďalší? Idú ďalší. Útok. Uja, ničte ich. Ústupujú. Čo sa stalo? Reklamy nie. Ach jo, ľudia. Nevadí, zrušíme. OK. Ale sme vás dostali, čo? Koľko nás zomrelo? Ani jeden, a ich dvoja. Dobre, super. Len tak ďalej. Nie, počkaj, len majú tretieho. Musíme to zabili dosť. Do útoku! Ústupujú rýchlo! Ešte! Strelajte po soche! No ako, ničte sochu! Dobre, ústup! No nie ústup, ale... Poďme rýchlo. Nemáme čas. Dúfam, že nevyšľali útok. Dobre. Počkať. Necháme ich. Nech sa tam zoradia.
Dobre, môžeme ísť na svoju pozíciu. Do svojej pozície môžu ísť. Máme veľkú armádu, aj oni majú. Dostal som nejaký nápad. Zoberieme na tohto, alebo nepočkať. Lukostrelca. Poď. Ako sa mierí? Aha. Dobre. OK. Super, tak to môžeme trápať sochu. Hop. Hop. Super. Tyjo. Znižuj ich. Výborne, čo najviac ich musíme získať. Výborne. Max ich máme veľa, úplne. Ne. A útok. Nie. Útok. Zdelia sa? Ustúpte radši, lebo my máme veľkú armádu. Vytvárajte ich čo najviac. Už ich ničia, jupí. Za chvíľku budú dvaja mŕtvi. Dávajte, vidíme tí životy vám. Ustupujte radšej. Nie? Dobre. Kopu nás zabili. Dali ústup. Útok. Dobre, útočte. Dobre, útočte. Áno, útočte. Áno, útočte. Ústup. No nie, ale. Dobre. Dobre, toto. Teď, aj lukostrelcov. Dávajte, ničte ich. Aj chvíľku nebudem radšej hovoriť nič, aby ste sa dívali na súboj. Radšej ústup dáme, lebo ich je vyššie. Alebo útok. Zničte ich. Jo, a idem do útoku. Ľudia, ja neviem, že či to dneska dáme, ale ja si fandím. Fandím. Útok. Jo, zničte ich. Jo, ľudia, dali sme to. Výborne. Máme nového, akého, ukážte. Výborne. Nie, reklamy. Ľudia, počkajte diváci, ja si to tu na chvíľku stopriem, lebo musím vybaviť a o chvíľku som pri vás späť. Tak sa tedy čaute.